Zoberieš si zo svojej detailingovej tašky Pure. Je to náš interiérový čistič, ktorý je špeciálne vyvinutý, alebo to produkt, ktorý je vhodný na plasty, lesklé povrchy, všetky tieto nedostatky. Ti to odstráni. Ja ti teraz ukážem v jednoduchosti, ako sa s tým robí. Zoberiem si mikrovlákno. Je dobré, keď máš takto poskladané mikrovlákno a urobíš jednu vec. Nezačneš striekať takto po interiéri, lebo vidíš, čo som spravil. Zadrbal som celé okno, všetko okolo. Je dobré, keď urobíš to, že zoberieš ten produkt, nastriekaš priamo na mikrovlákno. Máš to iba na tom mikrovlákne, no a prejdeš napríklad túto plochu, kde som mal ten flak, otočíš mikrovlákno na suchú stranu a doladíš to. Vždycky takto vieš potom spraviť jednotlivé časti, ktoré budeš potrebovať a vieš si ich doladiť. A keď to budeš robiť týmto spôsobom, nebudeš musieť potom robiť na novo okno, ako ja teraz, keď som si to zastriekal. Čiže to je taká typická rada a možno chyba začiatočníkov. Mám tu nastriekaný prípravok, tu máme taký mini flak na koži. V jednoduchosti prejdem lakťovú opierku a môžem ju doladiť. Áno, a je to ready. Tu mám tiež nejaké flaky z bežného používania, proste, čo tu zamastíte. Vidíte lesklý plast. Na to, aby ste si nezničili takéto lesklé plasty, je určite najlepšia fólia, ale potom čo môžete eliminovať je robiť s čistým mikrovláknom. Za ďalšie mať mikrovlákno, ktoré nemá také tie okraje prešívané, pretože aj to vám tie plasty vie doškrabať. Celý ten interiér si viete v podstate veľmi pekne takto doladiť. Tu si viete, keď chcete hrotiť, zobrať štetec. Ja to mám pre tieto prípady takýto štetec, je to najjemnejší štetec, ktorý u nás máme od Workstaffu. Nastriekam ten prípravok normálne na ten štetec a prejdem napríklad miesta, ktoré sa mi ťažšie robia handričkou, čiže viem si prejsť tlačidlá. S týmto viete pokojne urobiť aj dobre fukare, aj túto časť. No a napokon to vždy viete dobre doladiť mikrovláknom. Rovnako vidíte, ako vyzerá obrazovka. Teraz môžem spraviť jednu vec. Vidíte, ako vyzerá to mikrovlákno. Viem ho otočiť. Z tejto strany má krátky vlás, ktorý je vhodný napríklad na obrazovky. Keď máte veľmi mokré to mikrovlákno, tak si ho vymente. Dobre, nastriekajme Pure. Prebehnem kľudne obrazovku, ale keďže ja mám takto poskladané mikrovlákno, otočím ho. Táto strana je suchá, to viem veľmi pekne doladiť. Vidíte, že trošku tam ešte toho mokrého je. Dobre sa to robí s dvojicou mikrovlákien, ale viete to urobiť aj s jednou, hej. S týmto prejdem kľudne celú palubovku. No a na záver tu máme napríklad tie kopance. Keď to nie je úplne hardcore, zoberiem Pure. Keď máte niečo horšie, môžete mať ešte Refresh, to je taký silnejší univerzálny čistič, ale ja to v kľude robím týmto jedným prostriedkom. Čiže mám tu nanesený stále ten Pure a v kľude tieto flaky od nejakého blata viem takto doladiť. Vidíte to na sedačke. To sú vlastne také tvrdšie plasty. Vždycky máte vlastne na spodu každého interiéru, je to väčšinou tak robené. Tu sú mäkšie plasty, tu je taká kožená časť, mäkšia a čím idete nižšie, tým sú tie plasty vždycky vlastne tvrdšie. No a na záver urobíte takéto povedzme, že najhoršie časti, ale potom sa už nechoďte naspäť na tie lesklé časti. Takto dokážeš Pureom kľudne vytuniť a dokončiť svoj interiér, aby bol cool. Všetko nájdeš na našom e-shope, čiže čekni si to, tu všetko easy, pekné produkty, ktoré ti pomôžu nechať auto fakt, že v peknom stave. RDM Pure na krásny, čistúčký interiér.